Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Intoxikovaní pacienti blokujú 5 z 8 lôžok na urgentnom príjme. Takto opisuje bežnú realitu zdravotná sestra v bratislavskej nemocnici. Zdravotníci denne prijímajú opitých pacientov, ktorí blokujú miesta a ostatní ľudia s bolestiami preto musia čakať. Nemocnice namiesto záchrany životov fungujú ako záchytky, ktoré na Slovensku zrušili pred 20 rokmi. Veľakrát je intoxikovaný pacient po vytriezvení agresívny, a to fyzicky i slovne. Zdravotníci opisujú, že opitých či zdrogovaných ľudí je náročné v nemocnici udržať. Mnohí sa tiež po vytriezvení hnevajú, že im okoloidúci zavolali záchranku. Je riešením návrat záchytiek, po ktorých volajú nemocnice i mestá, a podporí tento nápad Ministerstvo zdravotníctva? V dnešnom podcaste budete počuť redaktorku Aktualít Michaelu Pavlovič, ktorá sa tejto téme venovala. Ľudia pod vplyvom alkoholu jednoducho blokujú tých lekárov a zdravotnícky personál. A namiesto toho, aby ošetrovali teda intoxikovaného pacienta, by sa lekári, personál mohli starať o niekoho iného, koho zdravotný stav si to vyžaduje viac. Ešte kým sa dostaneme k hlavnej téme dnešného podcastu, tu sú najdôležitejšie správy dňa, o ktorých sa viac dočítate na Aktualitách. Ani jeden člen vlády Roberta Fica nemá u verejnosti vyššiu dôveru ako nedôveru. Ukázal to prieskum agentúry Focus pre Web 360. Najväčšej nedôvere obyvateľov Slovenska čelí minister športu a cestovného ruchu Rudolf Huliak. Nový predseda Českého parlamentu Tomio Okamura nechal zvesiť ukrajinskú vlajku. Spôsobil tým protest opozície. Vlajku nahradili z okien svojich klubov poslanci ODS, Piráti či Stan. Pri Oravskej priehrade potvrdili výskyt vtáčej chrípky. Nákazu zistili pri uhynutej divej kačici v obci Bobrov. Obce v okolí musia dodržiavať prísne veterinárne opatrenia. Počúvate podcast Aktuality na hlas. Víta vás Frederika Lodová. Muž ležiaci od polpása nahý na Trnavskom mýte, ktorého obchádzajú okoloidúci. Záchranári, ktorí prichádzajú na miesto, však hovoria, že pán je známa firma. To je obraz, ktorý sa opakuje v slovenských mestách. No skutočný problém však nastáva až po príchode do nemocnice. Aktuality sa pozreli na to, ako pacienti pod vplyvom alkoholu či drog blokujú miesta na urgentnom príjme. Lekári a sestry sú tak nútení strážiť agresívnych a často zapáchajúcich ľudí. A to namiesto toho, aby sa venovali akútnym prípadom. Začína sa hovoriť o znovuzavedení záchytných lôžok. Viac vám v dnešnom podcaste vysvetlí redaktorka Michaela Pavlovič. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Miši, povedz mi, prečo by vlastne ľudí mala zaujímať táto téma, o ktorej sa teraz ideme rozprávať, téma záchytiek a celkovo intoxikovaných pacientov na urgentnom príjme? Tak v prvom rade je to téma, ktorá sa podľa môjho názoru dotýka viac menej každého z nás, pretože ak si budete volať záchranku napríklad pre svojho blízkeho alebo pôjdete na urgent, tak sa môže stať, že budete dlhšie čakať, pretože sanitky dovezú napríklad intoxikovaných pacientov a tí majú prednosť. Tí idú jednoducho na to vyšetrenie skôr, ako pôjdete vy. Intoxikovaní pacienti zároveň často blokujú lôžka, blokujú personál na urgentných príjmoch, čím vlastne ako keby znižujú tú dostupnú zdravotnú starostlivosť pre tých, ktorí to napríklad potrebujú viac a kvôli triáži musia jednoducho čakať. Takže povedali sme si, že to je naozaj dôležité a môže sa to týkať hoci koho. A teda poďme si to podrobne rozobrať. V texte spomínaš hneď na začiatku príbeh človeka, ktorý bol teda intoxikovaný a ležal polonahý na zemi. Prišla k nemu záchranka a mňa zaujíma, ako si sa dostala k tejto téme, k tomuto príbehu, či si bola ty svedkom tejto situácie? V podstate áno, bola som svedkom tejto situácie, stalo sa to úplne náhodou, išla som s kočíkom a videla som pána, ktorý ležal na zemi a teda od polpása dole bol nahý. Ono, ak uvidíte niekedy takýchto ľudí na zemi, tak netreba hneď volať záchranku. V prvom rade treba k človeku pristúpiť, spýtať sa, že či je v poriadku, či náhodou nepotrebuje pomoc.
a ak táto osoba nereaguje, tak vtedy až treba jednoducho vytočiť to číslo 112. Ja som teda k pánovi prišla, pán iba niečo veľmi tak slabo zamumlal, ale v podstate sa mu ako keby vyvracali oči a absolútne na mňa nereagoval, takže som vytočila číslo 112 a zhruba do nejakých 10 minút prišla teda sanitka, kde boli dvaja záchranári a teda pustili sme sa do rečí a hovorili mi, že je to už známa firma, že jednoducho chodia na to trnavské mýto pravidelne a že veľa už takýchto ľudí podľa tváre už poznajú a vedia zhruba, ako sa budú správať po tom prebudení, pretože sa s nimi už stretli. Keď sa zopakuje takýto scenár, čo sa deje v nemocnici? Pacienta dovezú na urgentný príjem a musia ho vyšetriť, alebo čo sa začína vlastne diať? Samozrejme, každý, kto príde na urgentný príjem, jednoducho určitý spôsob pomoci jednoducho musí dostať. Lekár je tam od toho, aby zhodnotil ten zdravotný stav toho pacienta, či už je ten pacient intoxikovaný alebo nie. Takže dajme tomu, predstavme si, že dovezú tam nejakého pacienta, ktorý teda je pod vplyvom alkoholu a teraz lekár zhodnotí, že dajme tomu, či treba toho pacienta poslať na nejaké odbery krvi. Pokiaľ tam neboli nejaké očití svedkovia, ktorí nevedia, že čo sa vlastne tomuto pacientovi stalo, tak zrejme ho lekár pošle na nejaké vyšetrenie teda s hlavou, že či tam neprišlo k nejakému úderu hlavy, skontroluje teda aj nejaké rány, že či tam nie je nejaké krvácanie. A pokiaľ teda nevie, čo sa konkrétne tomu pacientovi stalo a ten pacient nie je schopný ani jednoducho opísať ten zdravotný stav alebo prípadný úraz, tak sa vyšetrí sa hlava, že či tam neprišlo k nejakým úrazom, poškodeniam. Takže je to veľmi individuálne, závisí to od toho lekára, ale ten kľúčový problém spočíva v tom, že veľakrát teda ani tí zdravotníci nevedia, že čo sa tej osobe stalo, takže tam ide celá séria vyšetrení a opäť sú to veci, ktoré blokujú ten náš zdravotnícky personál a navyše stoja ešte peniaze. Sú na to ale aj rôzne názory, pretože primár z nemocnice Borí ti odpísal, že títo intoxikovaní pacienti sú ale vo veľmi veľkom ohrození. Že sa dá v podstate ich stav prirovnať možno až k infarktu. Čiže je to tak, že by sme nemali zovšeobecňovať, ale títo pacienti, ktorí sú teda častokrát opití, nie sú len opilci, ale majú naozaj akútny stav? Samozrejme, tak ako som už povedala, vždy ten zdravotný stav určuje lekár a na tom lekárovi je to, aby zhodnotil, v akom stave je ten človek, ktorý buď či už príde sám, alebo ho teda dovezú na ten urgentný príjem. Takže vždy je to na tom lekárovi. Takže áno, každý môže byť pacient, ale ak im nie je, tak potom prichádzajú tie otázky, že či je na mieste to, ak zostáva ten pacient na tom nemocničnom lôžku a dajme tomu blokuje ho pre toho, kto by ho v tej chvíli potreboval viac. Zdravotná sestra z Ružinovskej nemocnice ti povedala, že počas jednej služby bolo doslova zablokovaných až 5 lôžok z 8 a boli teda obsadené práve intoxikovanými ľuďmi. V praxi to znamená, že ak príde napríklad aj niekto s bolesťou v hrudi, tak bude stáť v čakárni? Samozrejme, my tu nejdeme teraz vytvárať dojem, že urgenty naprieč Slovenskom nejakým spôsobom zanedbávajú pacientov. Funguje totiž triáž, takže zhodnotia si, že aký by tam mal byť ten poradovník. Faktom však je, čo si teda musíme povedať, že ľudia pod vplyvom alkoholu jednoducho blokujú tých lekárov a zdravotnícky personál. A namiesto toho, aby ošetrovali teda intoxikovaného pacienta, by sa lekári, personál mohli starať o niekoho iného, koho zdravotný stav si to vyžaduje viac. A vlastne tu opäť naskytuje tá otázka, že či by nepomohli tým zdravotníkom a celkovo urgentom jednoducho to, ak by sa obnovili záchytky. A vlastne aj preto sa bavíme o tejto téme, lebo tie záchytky by sa mali po 20 rokoch, ak sa nemýlim, vrátiť. Uvidíme, ako to teda bude, lebo všetko je to v rukách ministerstva zdravotníctva, ale s obnovou protialkoholických izieb sa počíta už v stratégii prevencie kriminality. A podľa nej má rezort Kamila Šaška pripraviť do roku 2028 návrh mechanizmu, ako tieto zariadenia vrátiť do života. My sme sa teda opakovane snažili spojiť s rezortom
zdravotníctva. Chceli sme sa pýtať aj presne tieto otázky, ktoré si tu kladieme, ale odpovedi sme sa nedočkali, takže uvidíme, ako to nakoniec dopadne. Ty si sa ale pýtala na tieto záchytky aj košického urgentu, aj v Bratislave a aj v Banskej Bystrici a podľa nich je riešenie práve čo? Sú to práve záchytky, alebo vidia možno aj nejaké iné scenáre, ktoré by pomohli tejto situácii? Tak v prvom rade nemocnice sa zhodli na tom, že ich úlohou nie je to, aby dohliadali na osoby, ktoré prídu do nemocnice vytriezvieť. Na tom sa jednoducho zhodli všetky urgenty. Ale čo nás teda veľmi prekvapilo, bolo to, že my sme teda rozposlali otázky naprieč celým Slovenskom na všetky urgenty, ale jednoducho urgenty sa rozhodli aj napriek opakovaným výzvam nám neodpovedať. Vlastne jediný, kto sa ozval, bol košický, banskobystrický urgent a urgent v nemocniciach Bory, takže nevieme, ako si máme vlastne túto tému vysvetliť, pretože priamo sa vlastne dotýka tých urgentov a tých zdravotníkov, ale jednoducho k nejakým ďalším informáciám sme sa nedostali. Ale tí, čo odpovedali, tak spomínali napríklad, že by pomohla aj bezpečnostná služba SBSK. Je to tak, že situáciu zhoršuje aj agresia ľudí, ktorí sú intoxikovaní? Samozrejme, lebo tak lekári a zdravotnícky personál je tam na to, aby v prvom rade pacientovi pomohol. Oni tam nie sú od toho, aby tam jednoducho riešili ľudí pod vplyvom drog alebo alkoholu, ktorí sú mnohokrát veľmi agresívni. Že opäť je to vec, ktorú my si ako keby neuvedomujeme, že aj to sú veci, ktoré psychicky zaťažujú tých lekárov, najmä tomu tie sestry, tých záchranárov, že jednoducho oni sa tam musia doťahovať veľakrát, hádať, snažia sa tam udržať na lôžku človeka, ktorý je na nich agresívny. Takže ak by tam bola napríklad SBS služba, tak je to opäť nejaká vec, ktorá by im tú ich prácu uľahčila a mohli by sa viac sústrediť na pacientov. Poďme sa ale ešte teda vrátiť k tým záchytkám. Možno pre mladšie ročníky. Záchytky sa totiž zrušili v roku 2004. Ako fungujú takéto záchytky? Fungujú na rovnakom princípe ako urgentné príjmy? Ono v podstate najprv sa ako keby vrátime k tým záchytkám. Že prvá záchytka vznikla ešte, to bolo v ére Československa v roku 1951 a založili ju na protialkoholickom oddelení v Prahe. A počet záchytiek nám postupne narastal, lebo jednoducho boli vyťažené až do roku 1990, kedy sa to tam už v podstate nejakým spôsobom zlomilo a ich počet sa začal znižovať. A v roku 2004 sme my už zatvorili také tie úplne posledné záchytky, ktoré by dnes lekári opäť v podstate privítali, alebo teda celý ten zdravotnícky personál. No dobre, a ako vlastne fungujú také tie záchytky, alebo môžeme to nazvať aj protialkoholické záchytné stanice? Ono by to v podstate bolo nejaké špecializované zdravotnícke zariadenie, kam by sa teda umiestnili osoby pod vplyvom či už alkoholu alebo drog. A boli by tam teda tí ľudia, ktorí ohrozujú seba alebo okolie, nie sú schopní sa teraz orientovať, ale zároveň nepotrebujú urgentnú lekárskú pomoc. Čiže cieľom záchytky ako keby nie je to, aby týchto ľudí prestali, ale cieľom je to, aby zabezpečili vlastne vytriezvenie tých pacientov, ktorí inak čakajú jednoducho na tom urgente. A teda treba povedať, že aj lekár, ktorého si ty oslovila, primár z nemocnice Bory, hovorí, že najprv teda treba prejsť diagnostikou, naozaj vylúčiť, či ten človek nie je v ohrození a až potom by to mohlo prichádzať do úvahy, že by bol na takom nejakom expektačnom lôžku, ako to on odborne nazýval však? Áno, presne takto to bolo, že nebude to jednoducho automaticky, že ten človek pod vplyvom alkoholu alebo drog by jednoducho išiel hneď na tú záchytku a nebola by mu poskytnutá nejaká základná pomoc. Takže v žiadnom prípade nie, tam je stále kľúčový ten lekár, ktorý to potrebuje zdiagnostikovať, ale v podstate tými záchytkami by sme predchádzali tomu, čo nám povedala aj sestra z Ružinovskej
nemocnice, že jednoducho počas jednej služby mala z 8 lôžok 5 lôžok obsadených ľuďmi pod vplyvom alkoholu a jednoducho tých ľudí oni nemôžu nechať iba tak na tých lôžkach a venovať sa pacientom. Oni ich musia monitorovať, oni ich musia kontrolovať, čiže opäť sa tam nabaľuje tá práca, ktorú musí zdravotnícky personál vyvinúť navyše a ktorú by teda mohli zúročiť radšej niekde inde, aby napríklad na urgentnoch pacienti nečakali dlhé hodiny, kým sa dostanú na rad. Tak budeme dúfať, že sa záchytky možno do toho roku 2028 obnovia. A ja ti, Miška, ďakujem, že si sa venovala tejto téme. A ja ďakujem, pekný deň. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. To je na dnes všetko. Na dnešnom podcaste Aktuality na hlas sa podieľal Adam Obšitník a Sára Smatanová. Od mikrofónu vás pozdravuje Frederika Lodová. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.